Kedy je správny čas na vstup do politiky? Myslím si, že vtedy, keď človek vie, čo by chcel v politike dokázať, a je veľmi dobré, ak už má nejaké životné skúsenosti, a najlepšie, ak sa dokázal presadiť aj v inej oblasti, ako je politika. Kedy je správny čas na odchod z politiky? Dobrý politik sa obklopuje ľuďmi, ktorí sú aspoň v niečom lepší od neho, možno sú v niečom šikovnejší, v niečom majú viac skúseností. Ak si politik myslí, že okolo neho nie je už nikto, kto by bol lepší ako on, je čas odísť. Čo si myslíte o projekte Uplatni sa? Myslím si, že takéto projekty sú veľmi užitočné, pretože mladým ľuďom nielen ponúkajú job, ale ponúkajú im aj radu, ako sa pri hľadaní jobu uplatniť. A môj osobný názor je, že toto sú presne projekty, ktoré by mali mať aj istú verejnú podporu. Vaša najdivokejšia spomienka zo študentských čias? Ja som bol veľmi netypický študent, pretože ja som už v tom čase bol veľmi aktívny mládežnícky funkcionár, takže takmer všetky moje spomienky sa viažu na rôzne schôdze, zasadania, semináre, konferencie. A to najdivokejšie sa dialo vždy až po tých pracovných častiach, ale to si naozaj nechám pre seba.